Chcú využiť voľby, aby zakázali hazard. 5 mimovládok plánuje 5. marca zozbierať v okolí volebných miestností tisíce podpisov proti automatom a herniam. Je to ale sporné. Za petíciou sú aj viacerí kandidáti do parlamentu. Pôvodne Rídzo bratislavský projekt proti hazardu získal pred voľbami peticu nových podporovateľov. Aliancia za rodinu, 43. zbor slovenského skautingu, Federácia skautov Európy, Spoločenstvo pri dome svätého Martina, Úsmev ako dar. V deň konania parlamentných volieb chcú pri školách a verejných budovách rozmiestniť dobrovoľnícke stánky. Od voličov budú zháňať 10 000 podpisov pod petíciu, ktorá by v 6 slovenských mestách prinútila samosprávy úplne zakázať hazard. Hazard je zlý a nie je na ňom nič pozitívne. Sú ľudia, podnikatelia, ktorí prišli o svoje majetky. Berieme to ako veľkú skvrnu na Slovensku. Prevádzkovatelia herní sa ale bránia. Hazard vraj takým strašiakom nie je. Počet chorobných gamblerov je podľa nich nízky. Na Slovensku je liečených 350 patologických hráčov. Otázka na aktivistov je, či zamestnajú potom oni tie tisícky ľudí, desiatky tisícok ľudí, ktorí zamestnáva hazardný priemysel. Iniciatívu navyše obviňujú z vedľajších úmyslov. Ako členovia petičného výboru sa na hárkoch mali objaviť aj kandidáti do poslaneckých hlavíc. Žiadni kandidáti nebudú na petičných hárkoch v deň volieb. Nebudú, ale mali byť. Stačí sa pozrieť na úsilie Jana Mrvu, ktorý je na zvoliteľnom mieste starosta Vajnor. On je tá hnacia sila, tá duša petície proti hazardu. Kandidáti na poslancov Ján Mrva a Dušan Pekár, starostovia bratislavských mestských častí, až doteraz otvorene za petíciou stáli, až kým im to minulý týždeň štátna volebná komisia nezatrhla. Samotné zhromažďovanie podpisov pod petíciu v deň volieb nie je porušením zákona v prípade, že kandidát nie je uvedený na petičnom hárku ako člen petičného výboru. Malo to od začiatku, hovoríme, jasný účel a to bol účel volieb. Nemyslíte si, že tým môžete ovplyvniť priebeh volieb? Určite nie. Teraz tu vidíme sedieť úplne neznáme tváre pár dní pred voľbami. Nie je to politická kampaň? My nebudeme nikoho vyzývať, aby proste nejakým spôsobom, my už 9 mesiacov sme v uliciach. Petícia sa tak či onak v deň volieb pravdepodobne uskutoční. Ambíciou tejto skupiny je získať podpis aspoň od polovice ľudí, ktorí prídu k urnám. Viktor Vince, televízia Markíza.